Hokejista hudáček na drinku s danglom a mohli mu toto povedať. Mamička Vladka Vajsa krásna a outfit za tisíce. Trapa známej speváčky, ktorý mohol dopadnúť horšie a potom smiech Rytmusa za Tylom. Škrtelovci, synová hláška a potom smiech. Zákulisie pohrebu Alžbety II, takto sa naň chystala Zlatica Puškárová. A tajomstvo outfitu Zuzany Čaputovej odhalené. Retro, Slávik pred štvrťstoročím. God s Marikou, Bartušová s Láďom a Habera, Pusa manželke a rozplakal sa. Plus, kedysi vybuchnátovala Abrahama a teraz odtajnila dom, kde žije kto? Len v Smotánke už v sobotu o 18.20 na Markíze.